Akadémia ozbrojených síl generála Milana Rastislava Štefánika je jedinou vojenskou vysokou školou na Slovensku, ktorá pripravuje budúcich dôstojníkov a odborníkov pre ozbrojené síly Slovenskej republiky. V srdci Liptova ročne študuje niekoľko stoviek študentov v programoch zameraných na bezpečnosť, obranu a vojenské technológie. V posledných 2 rokoch prebiehala rozsiahla rekonštrukcia veľkej časti areálu, ktorá zmodernizovala priestory pre študentov aj pedagogický personál. Tieto náročné stavebné práce realizovala spoločnosť Odutrade, ktorá zabezpečila kompletnú obnovu budov podľa najmodernejších štandardov. V rámci tohto projektu prebehla na internátoch A1 až A5 a B1 až B5 komplexná obnova, ktorá výrazne zlepšila technický stav a energetickú hospodárnosť budov. Zahŕňala výmenu okien a dverí, zateplenie fasád a modernizáciu strešných konštrukcií, čím sa zvýšil komfort a kvalita bývania pre študentov. Rozsiahlými zmenami prešli aj sklady a dielne, kde sa zrealizovala kompletná obnova zázemia. Súčasťou prác bola nová pancierová podlaha, výmena okien, zateplenie fasád a striech s izoláciou, modernizácia elektroinštalácie, vybudovanie kotolne s novými rozvodmi ústredného kúrenia a radiátormi, ako aj obnova zdravotechniky a rozvodov hydrantov. Na objekte kuchynsko-jedálenského bloku sa zrealizovala kompletná rekonštrukcia interiéru, doplnená o moderné technologické a gastronomické vybavenie. Súčasťou obnovy bola aj zdravotechnika, elektroinštalácia, moderná vzduchotechnika a nové rozvody pary a kondenzátu. V exteriéri prebehla obnova fasády a strechy, ktorá bola doplnená o inštaláciu fotovoltaických panelov. Na objekte materských učební prebehla obnova exteriéru vrátane fasády, výmeny okien a rekonštrukcie strechy, čím sa výrazne zlepšil komfort a energetická efektívnosť budov. Aktuálne prebieha rekonštrukcia a modernizácia bývalého ubytovacieho zariadenia SO15. V rámci projektu sa realizuje kompletná rekonštrukcia interiéru vrátane prístavby posluchárne, modernizácia elektroinštalácie, vzduchotechniky a zdravotechniky. Súčasťou obnovy je aj moderné kultúrne centrum zo zázemí, ktoré vytvára priestor pre rôzne spoločenské podujatia a stretnutia. Neoddeliteľnou súčasťou centra je veľká kinosála vybavená špičkovou audiovizuálnou technológiou. Od veľkoplošnej projekcie až po dokonalý priestorový zvuk, ktorý vtiahne divákov priamo do deja. Kvet, ktorý lásku nám dáva, jeho jas v tmavom ráne vždy svieti ako prieždenie. V dolinách lesný med vonia viac ako tráva na svahu.